Tak, let's go. Ideme na to. Ideme na to. No poď, a ja. A ja. Ale nie, že si Pipi, ja si to dáš. Tak to je tretia séria. Uvidíme. Tak to je dobré. Drep je základný cvik dolnej končatiny. Jeho hĺbku si môžeme regulovať, či meníme obťažnosť pre vedenie. Samozrejme, podrep je menej náročný ako hlboký drep. Nezabúdajme počas cvičenia zapájať aj ruky. Potom si sledujú čas, lebo to je... Vidíš, že ešte 13 sekúnd, 12, že to je proste, vieš, môžeš aj pomalšie, ako len ti to vyhovuje. A vieš, že teraz je pauza 5 sekúnd? No, že si takto. A teraz ideme takto, presne. Jednoduchý podskokový a nalievací cvik, kde po každom odraze rozmnožíme a znovu prinožíme nohu. Nie, že tam vždy dole vidíš čas a pripraviť sa na to, že koľko to vlastne... Dobre. Dobre. Činky. Nie, to som bez činiek, to je iba taký warm-up, vidíš? Iba tak, že... A budeme rozpažovať tak, aby sme aktivovali medzilopatkové svaly a zadnú časť ramena. OK. Tak. Ideme na to. Áno. A poď. Domáce cvičenie si rozšírime tak, že v odskoku prekrížime dolné končatiny. Cvik sa stane náročnejším a my sa budeme tešiť z novej techniky. Opa, pozor. Počkaj, máš to tam? Tak. Lakneme si do pozícií na štyroch a rotáciou v bedrovom klbe uvoľníme svalstvo z tejto oblasti. Ale prečo to tam je? Nevedí. Druhá. On to asi dal, vieš, tak na také dlhšie vydýchanie. V tejto chvíli ste úspešne zvládli rozcvičku. Čo hovoríš? Super. Miniband a členkové závažia? No fakt cítim taký, ako kardio. Tak to rozpumpuje, hej? Že trochu. Dobre, miniband a členkové závažia. Si, ktorý chceš miniband? Ja si zoberiem ten... Ale vieš čo, neviem, že čo pôjde prvé cvičenie. Podľa minibandy až potom a presne. Ideme na toto. Začneme na... Nie, počkaj, uvidíme, neviem, na čom presne začíname. Takto, pozri, vidíš, takto. Tak. Budeme akoby niečo behať hore smerom dole. Obťažnosť cvičenia umocňujú členkové závažie. OK, pauza. Pauza a teraz pôjdeme toto.
Keď tak veľká cvičíš, tak to je také, že šup, ale... Pažovanie a zaviesenie v pozícii na štyroch so závažím na členkoch zvyšuje zaťaženie zadnej línie tela a sedacích svalov. Pauza a pôjde druhá noha. Darujte si krátku pauzičku. Zaslúžite si ju. Teraz ideme na tie gumy. Áno. Tak, zoberiem si. Posilnenie svalov vrcholného kĺbu je dôležité Nevadí, v pohode. pozícii na chrbtu. Poď. Kamoši, nezabúdajme na ňu, je pre nás veľmi podstatný. Pauza. A teraz toto. Vľahu na chrbte striedavo striháme nohami, pričom sa sústredíme na pevne vtiahnuté brúško a spodný chrbát opretý o podložku. Pauza. Paráda. A Dobre, na to brucho zaberák. teďkom bez ničoho, ale my sme si nechali, vieš, tu by si mala dať dole závažia, ale my sme si ich nechali. V pozícii otvorených horných a dolných končatín od tela maximálne zaťažujú celý brušný líst. Dôraz v tejto otvorenej pozícii kladieme na pevný stred tela a opretý spodný chrbát o podložku. OK. Budeme pokračovať v opakovaní série. Tak. Miniband a závažia neschovávame. To isté. No. Áno, teraz ideme tú istú sériu, áno. Dobre. Čo hovoríš? Takže sme tretiu sériu. Super, brucho cítim úplne. No. Išli sme tretiu sériu, že... Dobre, tak toto není prvé, vieš čo myslím, že tak akože je to tam mnoho viacej prd, ale tak sme sa dohodli, že... Však treba makať, babi. Žiadne ľahké cviky. Treba stiažiť. A začína to vlastne týmto Supermanom, že? Dobre. Na to. OK. Tak. Pauza. OK. OK.
Pauza. Pauza. Ideme na druhú. Let's go. Rozmýšľam, že teraz, ak došla malá, že či to môžeme my tak urobiť, že by sme si tam strihli pauzu, pýtam sa kamery, že by sme tak vedeli urobiť. Že toto docvičíme. Tuto vlastne ešte, sú tam 3 cviky. A potom to budeme vedieť. Počas vašej pauzy sa pokúste nenechať sa rušiť svojím prostredím. Aha. Ale tak... Nenehávame sa rušiť, ale niekto musí uložiť malú. Áno. Dobre. Typický príklad. Dieťa chce ísť spať. Reality. Ale vy si to môžete docvičiť. Nemusíte kvôli tomu bežať domov z fitka. Pauza. A nechávame. Nejdeme ešte toto? Vieš, to ešte z tej série. Takto. OK, a posledná? Aha, ešte toto. Posledná? OK. Tak. Pokračujte a výsledky. Máme pauzu. A idem to. Počkaj. Dáme pauzu. Nuž, život. A teraz sa... Láska, ideme hore, poď. No veď to máš, áno, ale my pozri, aha, ideme hore. Ahoj. Ahoj. Si veľa tancovala, musíš ísť trošku. To s tebou pôjde hajať? Dobre, a ešte si dáš predtým papať s babinou. Treba ani dohadovať, to vyjde. No dobre, takže play. Teraz ide čo? Podľa mňa toto je ešte jedna séria, ide? Toto je podľa mňa také akože, vidíš, lebo ideme toto podľa mňa zase. Zase to isté? Uvidíme, let's see. Ale to je super, to máme už zohrané. No počkaj, no uvidíme, počkaj. Keď to teraz bolo v tej pauze, tak malo by to tam ísť. Vieš, tá séria je teraz vypustená deň, taká... Áno, je to dobre. OK, let's go. OK, pauza. A ideme na toto.
Vieš, a to ti vždy signáluje za tú pauzu. Áno. 3 predtým. Sa vieš pripraviť. A teraz vlastne máš tú pauzu. Čo ideš robiť? Napnite svaly a dajte do toho všetko. No to teda. Wow. Let's go. Poďme na to. Tak. OK. To je super na brucho, to cítim. Mne sa občas stane, že občas sa mi stane, že začnem do toho zle dýchať, vieš? Hej. A potom už sa z toho celý cvik neviem vymotať, že opačne dýcham. OK, pauza. To sa často asi aj stane, keď človek je začiatočník, a toto nie je ty, ale babi, že dýchanie, že? Že zabudnú vôbec dýchať. V tom cvičení. Let's go. Je to ťažké. Hlavne, keď sa človek rozmýšľa nad tým cvikom. Sústredí. Áno. My tu máme ešte závažia, to máme trošku ťažšie, ale super. Áno, hej, tuto nie sú tie záväže, vidíš? Áno. Ale veď však o tom to ešte, to si vieš tak prispôsobiť, že... To je výborné na brucho. OK. Ideme do toho. Neprestávajte dbať na doplnenie tekutín. To je polovica? Že polovica. Teraz vyzerá, že ideme zase zaskapskať. Počkaj, dávame dole závažia. OK. Mi to tu nezavadzia. OK, let's go. No, už vidím, čo tam bude. OK. No zatiaľ pohodičke. OK. Čo si Robko pre nás pripravil? Striedavé zakopávanie nôh s úklonom do Čakaj, musím chytiť rytmus. aktivitou rúk v predpažení, kde následne zaťahujeme lakte a ramená, čím zapájame svaly hornej časti tela. Vieš, on takto strieda presne s tým kardiom. Vieš, že aby To je super. išiel ti hore ten tep trošku. Hej, a potom lepšie spáluješ tuky. Takže spálujeme tuky. OK. Musím si dať pozor na tú podložku. Hej, vlastne aj tebe sa tam tak... OK. Veľmi domáce cvičenie si rozšírime tak, že postupne prekrížime dolné končeky. Cvik sa stane náročnejší a my sa budeme tešiť z novej techniky. Aj pri tomto je dýchanie dôležité. OK. Teraz. Bez činiek ideme hore. OK. Ruky zoberieme späť a spojíme podreb s tlakom. Získame tak ďalší komplexný cvik, v ktorom dobre zahriejeme celé telo.
Nička práve dokončila program. Vyložite ju neskôr. Dobre? Vydrží. Poď. V pozícii vysokého plenku s výdychom kontrolovane spažíme jednu ruku a cez upadenie sa dotkneme zadku. Potom vrátime ruku späť na zem. Pohyb opakujeme aj druhou rukou so zachovaním pevnej polohy tela. Pauza. A zase idem skákať, Zuzi. No sa nenudili. A poď. OK. A? Taká pomsta. To vidím už. Poďme, ideme. Dámy, to je tretia séria. Je to tak. Poď. Veľmi zaujímavý, poď. Oprieme sa o ruky a súbežne zdvihneme páru. Nemusíme sa ponáhľať. Aby sme ich spojili pred tebou. Pomaly sa vrátime späť a pohyb striedavo opakujeme. Sa bola pavúk, alebo niekto? Áno. Tu sa nemusíme ponáhľať. Nenávidím tento cvik. Tak, pauza. Áno. Pauza, Ja vždy hovorím, že robte to, čo nemáte radi, lebo to vám nejde. lebo to vám nejde, no. Tam máte problém. Takže pavúka treba robiť. Macino, čau. Čau. Ahoj. Jak to ide? Super. Pohode. Už mám dosť, a sme v polovičke. Zuzka, v polovičke? Mala Zuzka toľko. Tréningy za sebou, nie? Však od rána cvičíme. Tak poď. Poďme to chytiť. Kurni. Tak. Nevedela som chytiť rytmus normálne. Som tu volaná. Pauza. A jedeme. Zuzka bude dneska spomínať na mňa. Zajtra hlavne. Poď. Jaj. Good. Možno nemáte radi poskoky, ale najlepšia prevencia proti osteoporóze. Áno? Nárazy, hej? Áno? Mierne poskoky. Takže treba ich robiť. Treba ich zaraďovať. Ste tu na mňa dve. Dve čo? Dve Ale, ste na mňa. áno, Jedna na obrazovke. ale pre všetkých, čo si myslia, že doma sa nedá urobiť tréning, Ty, dá úplne. To je úplne plnohodnotný tréning. Nič mu nechýba, celé telo. poď. Pri to mi stále Robo hovoril, čo najmenej sa vychýliť. Hej. Tam sa ukáže aj stredný, pevný stred. Postupne on sa posilí.
Pauza. A ešte skackandos. Lala. Poď. OK, môžeme. Pavúka. Náš obľúbený. Let's go. Ideme na pavúka. Nešedíme, ideme. Tak. Krab to, takže. Krab to. Krab. V tretej sérii už by nám ani to brúško nemalo tak zavadzať. A to je super, keď už v tretej sérii baby zvládajú tieto cviky, tak to je paráda. Ale áno, tým postupným pravidelným Vieš. To dajú. Voľná pauza. Super. Tak vieš, toto, ja si myslím, že tento krab začína fakt až v tej trojke. Áno. Vieš? To je ťažšie cvičenie, ale oni už keď cvičia koľko? Tretia séria je Tretia séria. 3 mesiacoch. Áno. Tak No. to dajú. Ale to už je kvalita, hej, že už aj na ten stretela aj toto. Aha. Ten plank. Však nám som dala taký tréning, že viem, že ty cvičíš, že to dáš, že proste vieš, čo myslím. Že... Takže je to už v trojke. A preto chcem vlastne, vieš, rôzne tréningy ukazovať, vieš. A my sme si dali v trojke, tak trošku ťažšie. Jedeme. Tu teoreticky môžeš mať aj činky. Činky, áno. Keď si chceš, ja ti donesiem. Radšej nie, neviem, Nie? čo pôjde ešte. Myslím, že už to... Nie, už... Myslím si, že to ideme, finišujeme túto poslednú sériu a už ideme do finále. 10 sekúnd. Mne takéto malé skackanie nevadí, akože ja som nemala také, keď som hrávala takéto veľké, Áno, áno. A tak to už je potom aj škodlivé na tie kluby, ale toto je práve dobre. Na kosti. Tieto nárazy zosilňujú kosti. No a vieš, ale to kardio musíš nejako urobiť, vieš čo myslím? Musíš proste nejako rozhýbať to telo, aby tie tepy ti proste išli hore, vieš? Aby si sa dostala do tej spalovacej fázy. Tak, že vieš, že... To je super. Takže je to taký mix takého Paráda. spevňovania, kardio. Robko, dobre. Pozdravujeme. Aj stehna cítim. Áno? Ja cítim zaďaky aj. No, toto je on. OK? Tak. Let's go. Poď. No je práve dobré, že sa strieda to kardio s tým na brucho alebo tými statickými. Že to není, že 15 minút ťa zabije kardio? Hej. To je práve, že super. V podstate sa trošku aj vydýchaš. OK, pauza. Asi zabudla. Poď. A ideme. Opa, pozor. To je vždycky taká kontrola, či zdvíhaš nohy.
Presne tak. Tedy treba na ženienke skákať. Good. Krab. Poď do kraba. Myslím, že posledný, ale nechcem predbiehať. Super. Tak ideme. Je čas na Tak. pauzu. Pripravte sa na záverečný stretching. No. Nezabudnite pritom zrelaxovať. Super. Tak. Už len oddych. Už len oddych, povedz. Parádne to bolo. Úplne to stačí, kebyže toto človek robí každý druhý deň. Paráda. Áno? Úplne. Máš tam všetko. Keď sa si môže medzi dňami pridať, povedzme, tie Tak. statické. Však už aj pozľacviky. Tak. Kraba. Kráp je dobrý, áno? OK. A už iba taký stretching. Hlavu na chrbte upáčame. Za odmenu. Jednou rukou uchopíme koleno a plynulo ho ťaháme k opačnej vystretej ruke a hlave. Lopatka na opačnej strane zostáva na zemi. Predýchame a následne vymeníme stranu. OK, druhá strana. A je to pauza. No a teraz sa musíme tak nejako natočiť asi takto. Že ja ti budem... Poď sa to aj takto. Vidíš, takýto stretching. Nebudeme sa tu do kamery špúliť, ale takto. Opierame jednu dolnú končatinu o zem a vytvárame na ňu jemný tlak, aby sme natiahli a uvoľnili vnútornú časť stehna. Vaše telo vám poďakuje za túto chvíľu starostlivosti. No myslíš, že občas sa niekedy stane, že niekto skipne stretching? Určite áno, ale Tie, to že? chyba. Stretching je práve že super, lebo teraz, keď je to telo také zahriaté, tak sa dobre natiahne. Veľakrát to ľudia robia, lebo majú to už také, že to už je nič. Áno, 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 áno. A to je práve veľmi dôležité. No, ti to aj pomôže na tú svalovicu na druhý deň, že proste to tak zmierni. Veľmi, veľmi dôležité. Stále sa skracujem vekom. Aha. No, takže OK. treba ísť proti tomu. Zo stoja urobíme výpad vpred, zafixujeme pozíciu a vytvoríme tlak na prednú časť bedra. Koncentrovaným dýchaním uvoľníme svaly v tejto oblasti a sedacie svaly na druhej nohe. OK, druhú.
spotila úplne, super. A ja som to trošku spotila. Perfektná práca. Tak. Dan. Yes. Yes. No čo? Čo hovoríš? Á, super. Pravidelne treba len. Dobre, ne? Netreba nič iné cvičiť.